What's up, moje meno je Laci, mám dance school a oproti nám Over the River otvorili novú dance school, ktorá sa volá New Era Dancing, it's bigger than black and white. All color is right, a new academia, media, dance school type shit. Sevas, moje meno je Froggy a založil som si novú tanečnú school tuto v Spišskej. Kamo, tak v celej Spišskej mám roky sám jednu dancing school a on si to proste postaví rovno vedľa mňa, nemohol si to dať na druhú stranu mesta. Spravil som si Academia rovno vedľa Laciho, lebo tak má to veľa decák, tak som si povedal, že asi to má na dobrom spote, tak urobím rovno vedľa neho, ne? Ne, ale chápte ma, ja to robím for the culture, robím to pre deti, shoutout deti to potom robia pre mňa a on to robí pre chechtáky. O čom mu ide? Ja to robím pre moju baby mámu, hovorí, aby som ju treatoval right, tak ju teraz môžem brávať 2-krát do týždňa do Mekáča za tieto love money. A nejdem sám tu na kameru vyjadrovať jeho dance moves, to čo on tancuje New Eru, snaží sa bať Amerika, ale my sme true hip-hop, my sme... Tanečný parket, dancing, clubbing, partying, taký type vibe. Froggy, ja viem, že to kúkaš. Vyzývam ťa na dance battle. Ukáž sa. Anytime, any day, make me pancakes, gonna be okay. Challenge accepted.